Najpichravý, pizza a pungens. Je to najrozšírenejšia ihličná tá drevina, nie je citlivá na znečistenie ovzdušia, neprekáža mu svetlo ani poloteň. Vyhovuje mu vlhká a vzdušná pôda. Dorasta do výšky 30 až 50 metrov. Kmeň má pokrytý sivohnedou bôrkou. Mladé šišky sú zelené. Dospelé sú pieskovito hnedé s dĺžkou 5 až 10 cm. Farba ihličia zeleno-modrá. Mladé ihlice sú mäkké. Konáre sú krátke. Mladé konáre majú žlto-hnedé sfarbenie. Pučiky sú okrúhlo, tupé a neživé.